Čo sa ti snívalo? Áno? A o čom to bolo? Povedz mi. Kto tam bol v tom sne? Povedz, Latičko, ešte porozprávaj. Ty už je hladný, mama už ma netráp. Áno, hladný sme. Zobudili ťa tuto vonku? Robili buchoty vonku? Robili buchoty? Áno. Hej. Taký hluk robili presne. Áno, presne tak. No hrozné, toto takto sa ti nedalo spať. Ale napriek tomu, koľko sme hajali. Povedz, koľko si ty hajal? Jak dlho si ty hajal? Čo? Povedz, koľko? No, povedz. Presne tak dlho. Tak dlho.